Prorok Daniel. Prvá kapitola. Zničenie Jeruzalema na kráľovskom dvore. Prvý verš. Tretieho roku kráľovania Jehojakima, judského kráľa, prišiel Nabuchodonozor, babylonský kráľ, k Jeruzalemu a obľahol ho. Tretieho roku. Na základe biblických synchronizácií, ktoré korelujú vlády niekoľkých judských kráľov s panovaním Nabuchodonozora, ktorého babylonské kráľovské roky boli astronomicky stanovené, Jehojakimov tretí kráľovský rok trval podľa židovského kalendára od jesene 606 do jesene 605 pred Kristom. Udalosti zaznamenané v tomto a nasledujúcom verši sa teda museli odohrať niekedy počas židovského občianskeho roka, ktorý sa začal na jeseň roku 606 a skončil sa na jeseň roku 605 pred Kristom. Predtým, ako boli pochopené staroveké systémy kráľovského časovania, tento verš postavil komentátorom zdanlivo neprekonateľný problém kvôli zjavnému rozporu s Jeremiášom 25 kapitola. V dôsledku moderných archeologických objavov všetky historické a chronologické ťažkosti v tomto bode zmizli a dôkazy poskytujú úplne harmonický vzorec. Integrita posvetného záznamu bola opäť potvrdená. Joakim bol druhým synom Joziáša. Keď Joziáš prišiel o život v Megide, ľud urobil kráľom Joachaza, štvrtého Joziášovho syna, namiesto jeho otca. Potom, čo Jehoachaz vládol počas 3 mesiacov, počas mezopotámskeho ťaženia toho leta ho Necho z Egypta zosadil a dosadil Jehojakima na trón. Nový judský vládca, ktorému egyptský kráľ zmenil meno z Eliakima, môj boh povstáva. Na Jehojakima, Jehova pozdvihuje, bol nútený zaplatiť Egyptu vysoký poplatok, ale zdá sa, že bol spokojný s lojálnosťou k svojmu egyptskému vládcovi. Nabuchodonozor, babylonský kráľ. Hebrejský Nebukadnesar, čo znamená nech Boh Nabuk chráni syna, alebo nech Nabuk chráni môj hraničný kameň. V Strabónových dielach sa to píše Nabukodrosoros a ako variant v Josepusovi. Nabuchodonozorova prítomnosť v Palestíne začiatkom leta roku 605 pred Kristom ako dan. Jeden naznačuje, je potvrdený dvoma babylonskými správami. Jeden, rozprávanie historika Berosusa, ktorého stratené dielo o tejto udalosti citoval Josepus vo svojom diele proti Apionovi, a dva, časť doteraz neznámej babylonskej kroniky, ktorá zahŕňa celú vládu Nabopolasara a prvých 11 rokov jeho syna Nabuchodonozora. Berosus, ako ho cituje Josepus, hovorí, že Nabuchodonozor dostal príkaz od svojho otca Nabopolasara uhasiť vzburu v Egypte, Fenícii a celé Sýrii. Po dokončení svojej misie, ale stále na západe, dostal správu o smrti svojho otca. Zajacov, medzi ktorými sa spomínajú Židia, nechal v rukách svojich generálov a čo najrýchlejšie sa ponáhľal späť do Babylonu krátkou púštnou cestou. Tento zhon bol nepochybne spôsobený túžbou zabrániť akémukoľvek uzurpátorovi prevziať trón. Berosus hovorí, že Nabuchodonozor nechal židovských zajacov so svojimi generálmi, keď sa rýchlo vrátil do Babylonu. Medzi týmito zajacami musel byť aj Daniel a jeho priatelia. Vyjadrenie Daniela a Berosusa boli jedinými známymi starodávnymi záznamami, ktoré hovorili o tomto ťažení Nabuchodonozora, až kým sa neobjavila táto kronika, rok po roku poskytujúca poprvýkrát presné dátumy nástupu a smrti Nabopolasara. Nástup Nabuchodonozora a zajatie judského kráľa, očividne Jehojakina, o 8 rokov neskôr. Umiestňuje aj smrť Joziáša do roku 609 a bitku pri Karchemišu do roku 605. Predtým sa pristúpenie Nabuchodonozora datovalo približne na august 605 podľa dátumových riadkov obchodných dokumentov z Babylonie, pretože posledný z Nabopolasarovho roku 21 niesol dátum zodpovedajúci do 8. augusta a prvý z novej vlády bol napísaná v septembri. Kronika udáva samotný deň. Rozpráva o tom, ako v 21. roku svojho otca Nabuchodonozor rozhodne porazil Egypťanov pri Karchemiši a pokoril Hatiland. Teraz Sýria, Palestína, potom, keď počul o smrti svojho otca, ponáhľal sa do Babylonu a nastúpil na trón na približne 7. septembra. Neskôr v roku svojho nástupu a znova v roku 1, ktorý sa začal na jar 604, sa vrátil na západ a dostal tribút od podaných kráľov. Toto vysvetľuje, ako mohol byť Daniel zajatý v 3. roku Jehojakima, v roku predchádzajúcom 1. roku Nabuchodonozora. Keď Nabuchodonozor prišiel proti Jeruzalemu v Jehojakimovom 3. roku, niekoľko týždňov alebo nanajvýš niekoľko mesiacov pred smrťou svojho otca, ešte nebol kráľom. Ale Daniel, ktorý zaznamenáva tieto udalosti pravdepodobne v 1. roku Kýra, asi 70 rokov potom, čo sa udiali opísané udalosti, nazýva Nabuchodonozora kráľom Babylonu. Keď Daniel prišiel do Babylonu ako mladý zajatec, Nabuchodonozor už bol kráľom.
Odvtedy videl Nabuchodonozora vládnuť 43 rokov. Preto sa zdá celkom prirodzené, že ho Daniel nazval kráľom. Je tiež možné, ale málo pravdepodobné, že Daniela zajali počas krátkeho obdobia medzi Nabopolasarovou smrťou a Nabuchodonozorovým návratom do Babylonu. Druhý verš. A pán vydal do jeho ruky Jehojakima, judského kráľa, i čiastku nádob domu Božieho a dopravil ich do zeme Sineára, do domu svojho boha, a nádoby dopravil do domu pokladu svojho boha, čiastku nádob. Nabuchodonozor nepochybne vzal najcenejšie a najlepšie chrámové nádoby na použitie v službách svojho boha Marduka. Prirodzene nezanechal viac, ako bolo absolútne nevyhnutné na vykonávanie každodenného rituálu v Jeruzalemskom chráme. Boli tri prípady, keď Chaldejci odniesli posvetné nádoby do Babylonu. 1. Počas ťaženia zaznamenaného v tejto pasáži. 2. Keď bol Jeruzalem dobitý na konci Jehojakinovej vlády v roku 597 pred Kristom. 3. Na konci vlády Sedekiáša, keď v roku 586 pred Kristom po dlhom obliehaní bol Jeruzalem dobitý a zničený. Skazenie jeruzalemských pokladov babylonskými vojskami bolo naplnením Izajášovo proroctva vysloveného takmer pred storočím. Do zeme Sineára? Skorší komentátori identifikovali tento výraz s Matsumíri, krajinou Sumer alebo južnou Babilóniou, ale tento výklad bol teraz vo všeobecnosti zavrhnutý. Vo väčšine starozmluvných odkazov je Šinár jednoducho výraz pre Babilóniu. Pôvod slova v Šinár je stále nejasný. Zdá sa však, že v Genesis je Šinár názov oblasti v severnej Mezopotámii, ktorá sa v klinových textoch nazýva Sanégar. Šinár spomínaný v Danielovi je určite Babilónia. Svojho boha. Hlavným bohom Babylončanov bol Marduk, ktorý sa od čias prvej dynastie, teda pred viac ako 1000 rokmi, ľudovo nazýval Baal pán. Jeho hlavný chrám, nazývaný Esagila, na nádvorí ktorého stála veľká chrámová veža Etemenanky, bol v srdci Babylonu. Do domu pokladu. Babylonské klinové dokumenty často spomínajú poklady Esagily, veľkého Mardukovho chrámu, v ktorej z mnohých pomocných budov patriacich k tomuto chrámovému komplexu mohli byť tieto poklady, nie je známe. V areáli paláca však bola vykopaná pokladnica svetského charakteru. Bagre nazvali túto budovu palácové múzeum, pretože tam našli množstvo súch a nápisov zozbieraných z dobitých miest. Ako v modernom múzeu boli vystavené aj predmety z rôznych častí ríše. Hoci bola budova otvorená pre verejnosť, vstup zlým ľuďom bol podľa dobového nápisu zakázaný. Nie je vylúčené, že mnohé poklady z Jeruzalema, najmä tie, ktoré pochádzajú z kráľovskej pokladnice, boli uložené v tomto palácovom múzeu a prezrelo si ich množstvo návštevníkov. Tretí verš. A kráľ povedal Ašpenázovi, náčelníkovi svojich dvoranínov, aby doviedol mládencov zo synov Izraelových, ako z kráľovského semena, tak aj z iných popredných. Ašpenázovi, náčelníkovi svojich dvoranínov. Meno vyskytujúce sa v klinopisných textoch z Nippuru z 5. storočia v mierne odlišnej podobe Ase Pazanda, ale v aramejských textoch zaklínania tiež z Nippuru v podobe Aspenas. Hoci význam je stále nejasný, myslelo sa, že meno naznačuje perský pôvod. Je možné, že tento vysoký dôstojník bol Peržan. Mnoho cudzincov získalo hodnosť a česť v službách Chaldejcov. Hebrejský titul Rabsaris, hlavný eunuch, sa objavuje aj v aramejskom texte napísanom v roku 682 pred Kristom. V babylonských nápisoch nájdeme ako jeho ekvivalent titul Rabšareuši, doslova náčelník toho na hlave, čiže kráľa. Titul bol aplikovaný na kráľovského dôverníka. Často sa diskutovalo o tom, či sa výraz Sári používal na označenie iba dôstojníkov, ktorí boli eunuchmi v doslovnom, fyzickom zmysle slova, teda vykastrovaní, alebo či sa Sári používalo všeobecne pre akýkoľvek typ kráľovského dôstojníka. Na túto otázku nemožno dať jednoznačnú odpoveď. Asýrske obrazové zobrazenia života na dvore však jasne poukazujú na rozlišovanie črt tváre, ako je absencia alebo prítomnosť brady, že kráľ bol obklopený dôstojníkmi, ktorí boli doslovnými eunuchmi, ako aj tými, ktorí nimi neboli. Ďalej naznačujú, že sa zdá, že doslovní eunuchovia boli vo väčšine. Izajáš prorokoval, že niektorí z Ezechiášových potomkov sa stanú eunuchmi v paláci babylonského kráľa. Niektorí komentátori sa domnievajú, že Daniel a jeho traja spoločníci boli súčasťou tohto proroctva. Izrael. Po zničení Samárie v rokoch 723 až 722 pred Kristom, keď 10 severných kmeňov prestalo existovať ako samostatný národ,
zostalo Júdske kráľovstvo jediným zástupcom potomkov Jákoba alebo Izraela. Preto sa meno Izrael často používa počas exilu a poexilového obdobia na označenie predstaviteľov Južného kráľovstva. Ako z kráľovského semena, tak aj z iných popredných. Keď Nabuchodonozor obsadil Jeruzalem v roku 605 pred Kristom, vzal rukojemníkov z judského kráľovského domu, ako aj z prvých rodín tejto nešťastnej krajiny. Starým zvykom dobyvateľov bolo odniesť kniežacích rukojemníkov, aby zaručili lojalitu porazeného nepriateľa. Takáto prax je zaznamenaná v análoch egyptského Tutmose III., ktorý po porážke spojenectva sýrskych a palestínskych vládcov v bitke pri Megido v 15. storočí pred naším letopočtom dovolil porazeným kráľom ponechať si tróny, ale jeden odniesol do Egypta. Princ od každého z jeho porazených nepriateľov. V Egypte sa vzdelávali v egyptskom spôsobe života a keď zomrel jeden zo satelitných kráľov Palestíny alebo Sýrie, na uvoľnený trón bol dosadený jeden zo synov zosnulého, vzdelaný v Egypte a priateľský k faraónovi. Popredných. Anglickí princovia. Hebrejský partemim, prevzaté slovo zo staroperskej fratami, šľachtici, čo v podstate znamená najprednejší. Partemim sa inde v Biblii vyskytuje iba v Ester. Prítomnosť tohto a ďalších perských prepožičaných slov v Danielovi možno ľahko vysvetliť rozumným predpokladom, že prvá kapitola Daniela bola napísaná v prvému roku Kýra, keď perský vplyv zosilnel. Štvrtý verš, mládencov, na ktorých vraj nie to nejakej vady, ktorí sú pekného vzozrenia a sú dôvtipní v každej múdrosti, vyznajúci sa vo vede a rozumejúci umeniu a v ktorých by bola sila stáť v paláci kráľovom a aby ich vyučili písomníctvu a jazyku chaldejov. Mládencov, na ktorých vraj nie to nejakej vady. Hebrejský jeladim tu označuje slovo pokrývajúce oveľa širší rozsah veku ako anglické slovo children. Tu označuje mládež mladí muži. Mladí radcovia, ktorí boli vychovaní s kráľom Rechabeámom, sa nazývajú jeladim. Slovo sa prekladá ako mladí muži, pretože je zrejmé, že to neboli deti v anglickom zmysle slova. Rovnaký výraz sa vzťahuje na Benjamina vo veku približne 30 rokov, krátko pred tým, ako odišiel do Egypta a keď bol otcom 10 synov. Preto nie je zvláštne, keď sa slovo deti vzťahuje na mládež, z ktorých aspoň jeden, Daniel, dosiahol vek 18 rokov. V tejto súvislosti stojí za povšimnutie, že Xenofón, keď hovorí o neskoršom čase, hovorí, že žiadni mladíci nemohli vstúpiť do služieb perských kráľov, kým nedosiahli 17. rok života. Fyzické zdravie a pekná forma boli považované za nevyhnutné pre dôstojníkov vysokej hodnosti medzi starými orientálcami a na modernom východe sú považované za veľmi žiaduce vlastnosti. Chaldejci. Tento výraz označuje členov aramejského kmeňa, ktorého rané osídlenie bolo v dolnej Mezopotámii a ktorí prevzali vládu nad Babyloniou, keď Nabopolasar založil novobabylonskú dynastiu. Tento výraz sa vzťahuje aj na triedu učencov na Babylonskom dvore, ktorí boli poprednými astronómami svojej doby. Títo učenci boli rovnako zdatní aj v iných exaktných vedách, ako je matematika, hoci do svojich aktivít zahrňali mágiu a astrológiu. Komentátori sa rozchádzajú vo výklade frázy učenie a jazyk chaldejcov. Starší názor, ktorý sa vyskytuje u cirkevných otcov, vidí vo fráze štúdium aramejského jazyka a literatúry, zatiaľ čo mnohí moderní komentátori sa prikláňajú k jej interpretácii ako k spojeniu vedeckých a lingvistických znalostí chaldejcov. Všetky známe vedecké spisy tej doby boli napísané na hlinené tabuľky klinovým písmom v babylonskom jazyku. Treba preto dospieť k záveru, že učenie sa a jazyk chaldejcov zahrňalo okrem hovorovej aramejčiny aj dôkladný výcvik v klasickom jazyku a písme krajiny, teda v babylonskom jazyku a v klinovom písme. Keďže ovládanie klinového písma so stovkami znakov nebolo ľahké získať, dobré vzdelanie, prirodzená schopnosť ľahko sa učiť a schopnosť pohotové osvojiť si nový jazyk by sa považovali za žiaduce predpoklady na prijatie do kráľovskej školy pre budúcich dvoranov. 5. verš. A kráľ im vydelil každý deň z výborného pokrmu kráľovského to, čo potrebovali na ktorý deň, i z vína, z ktorého sám pil, a nariadil vychovávať ich za 3 roky a že keď sa dokončia tie roky majú stáť pred kráľom. A kráľ im vydelil každý deň z výborného pokrmu kráľovského a nariadil vychovávať ich za 3 roky. Mládež, ktorá bola členmi kráľovskej školy pred dvoranou, dostávala prídel z kráľovskej domácnosti. Zvyk je doložený v neskoršom perskom období, o ktorom máme viac súčasných záznamov ako o novobabylonskom období. 3 roky.
To znamená inkluzívnym započítaním od roku nástupu Nabuchodonozora, keď bol Daniel vzatý do zajatia, do druhému roku kráľovej vlády. 6. verš. A boli medzi nimi zo synov Júdových Daniel, Chananiáš, Mišael a Azariáš, medzi nimi. Tento výraz ukazuje, že okrem menovite spomínaných štyroch boli na výcvik vybraní aj ďalší mladí muži. Títo štyria sú nepochybne spomenutí kvôli jedinečnosti ich skúseností. Ich neochvejná vernosť Bohu im priniesla veľkú odmenu v podobe svetskej cti a duchovného požehnania. Daniel, Chananiáš, Mišael a Azariáš. Daniel. To znamená, Boh je môj sudca. V starej zmluve sa meno objavuje najprv ako meno jedného z Dávidových synov a potom ako meno kňaza v 5. storočí. Toto meno však bolo známe už v Ugarite v polovici 2. tisícročia pred naším letopočtom ako legendárneho, spravodlivého kráľa, ktorého niektorí učenci mylne stotožnili s Danielom, o ktorom hovoril Ezechiel. To, že meno Daniel bolo medzi semickými ľuďmi veľmi bežné, je zrejmé zo skutočnosti, že sa vyskytuje medzi Babylončanmi, juhoarabskými Sabejcami, ako aj medzi Nabatejcami, nástupcami Edomitov a medzi Palmirénčanmi v Severnej Arábii. Hananiach. To znamená, Jahve je milostivý. Hananiach bolo bežné hebrejské meno, ktoré nosilo najmenej 14 rôznych jednotlivcov spomínaných v starej zmluve. Toto meno sa nachádza aj v akadskom prepise Hananiama ako meno Žida žijúceho v Nipur v 5. storočí. Na inom klinopisnom dokumente z Nipuru je meno vyrité do hliny aramejským písmom. Nachádza sa aj v neskorších židovských nápisoch a v aramejských papíroch zo Elefantíny. Mišael. Pravdepodobne znamená, kto patrí Bohu. Toto meno malo niekoľko biblických postáv pred a po vyhnanstve. Azariach. To znamená, Jahve pomáha. Toto meno sa v Biblii objavuje často. Mimo Biblie sa nachádza vyrezaný na rukovetiach nádob vykopaných v Palestíne a nachádza sa aj v prameňoch klinového písma vo forme Azeriav. 7. verš. A náčelník dvoranínov im dal iné mená a nazval Daniela Baltazárom, Chananiáša Sadrachom, Mišaela Mézachom a Azariáša Abednégom. A náčelník dvoranínov im dal iné mená. Nové mená, ktoré dostali hebrejskí mladíci, znamenali ich prijatie na babylonský dvor, čo je zvyk, ktorý má v biblickej histórii niekoľko paralel. Jozef dostal egyptské meno, keď vstúpil do života na dvore v Egypte a meno Hadasi bolo zmenené na Ester, pravdepodobne keď sa stala kráľovnou. Tento zvyk je doložený aj medzi Babylončanmi zo starovekých prameňov. Asýrsky kráľ Tiglatpilesar III. Prijal meno Pulu, biblický Púl, keď sa stal kráľom Babylonu. Baltazár, Sadrach, Mézach a Abednego. Beltesacar. Hebrejský a aramejský prepis, ktorý predstavuje neskoršiu masoreckú výslovnosť babylonského mena. Hoci veci navrhli rôzne stotožnenia s babylonskými formami, žiadna z nich nie je úplne uspokojivá. Vzhľadom na Nabuchodonozorovú poznámku prednesenú o mnoho rokov neskôr, že Danielovo babylonské meno bolo dané, podľa mena môjho boha sa zdá byť zrejmé, že prvá slabika Bel odkazuje na Bela, ľudové meno hlavného babylonského boha Marduka. Z tohto dôvodu musí byť odmietnutá identifikácia Balat, ochránte život kráľa, alebo Balaxt, ochránte jeho život, hoci obe interpretácie našli medzi asýriológmi silnú podporu. Najbližší ekvivalent k hebrejskej forme. Návrh R.D. Wilsona o stotožnení Beltesacara s Beltesacarom, Bel, chráň rukojemníka kráľa, môže byť len ťažko správny, keďže je veľmi nepravdepodobné, že by Babylončania dali takéto meno zajacovi, keďže súdili by sme z tisícok babylonských mien, ktoré sa našli v klinopisných listinách. Najlepšou identifikáciou sa stále zdá byť tá, ktorú poskytol Delitzsch, a to vidieť v tomto mene skratku Bel ochraňuj svoj, čiže kráľov e život. Šadrach. Názov je v babylončine nevysvetliteľný. Niektorí učenci sa domnievali, že toto meno je skomoleninou slova Marduk, zatiaľ čo iní sa to pokúšali vysvetliť pomocou sumerských slov. Jensen navrhol, že to bolo meno elamského boha Šutruka, ale je ťažké vysvetliť, prečo by toto meno mali dať Babylončania. Mesšach. Uspokojivé vysvetlenie pôvodu tohto názvu sa zatiaľ nenašlo. Podobne ako Šadrach, Mesšach nie je babylonské meno. Abednego. Všeobecne sa uznáva, že toto meno znamená služobník boha Enabu, meno, ktoré je potvrdené aramejským papyrusom nájdeným v Egypte. 8. verš. A Daniel si položil na srdce, že sa nebude poškvrňovať pokrmom kráľovým a vínom, z ktorého on pije.
a prosil náčelníka dvoranínov, že by sa nemusel pokvrňovať. Nebude sa poškvrňovať pokrmom kráľovým. Bolo niekoľko dôvodov, prečo sa zbožný Žid vyhýbal jedeniu kráľovského jedla. Jeden, Babylončania, podobne ako iné pohanské národy, jedli nečisté meso, dva, zvieratá neboli riadne zabité podľa levického zákona, tri, časť zjedených zvierat bola najprv obetovaná pohanským bohom, štyri. Používanie luxusných a nezdravých jedál a nápojov bolo v rozpore s prísnymi zásadami striedmosti, 5. Pre Daniela a jeho priateľov bola pridaná túžba vyhnúť sa strave z mesa. Hebrejská mládež sa rozhodla nerobiť nič, čo by narúšalo fyzický, duševný a duchovný vývoj. 9. Verš. A Boh dal Daniela v milosť a zľutovanie pred náčelníkom dvoranínov. A Boh dal Daniela v milosť. Porovnaj skúsenosť Jozefa, Ezdráša a Nehemiáša. Nepochybne to bola jemnosť, zdvorilosť a vernosť, ktorú títo muži prejavovali, čo im získalo priazeň ich nadriadených. Zároveň svoj úspech pripisovali Božiemu požehnaniu. Boh pracuje s tými, ktorí s ním spolupracujú. 10. verš. Náčelník dvoranínov povedal Danielovi, bojím sa svojho pána kráľa, ktorý vám vymeral váš pokrm a váš nápoj. Lebo veď prečo má vidieť vaše tváre mrzutejšie a biednejšie ako tváre druhých mládencov vášho veku? A tak uvalíte vinu na moju hlavu pred kráľom. Veta znie doslovne, vy ste moju hlavu potrestali kráľom. Tento výraz neznamená trest smrti, ale, ako ukázal James A. Montgomery, jednoducho znamená, že hlavný eunuch by niesol zodpovednosť, ak by sa tí, ktorí mu boli zverení, fyzicky zhoršili. 11. verš. A Daniel povedal správcovi, Melzarovi, ktorého ustanovil náčelník dvoranínov nad Danielom, Chananiášom, Mišaelom a Azariášom. Melzar. Hebrejský Melzar, ktorý bol podľa nedávno obnovených záznamov v babylonskom klinovom písme zjavne odvodený z akadského Masaru, čo znamená strážca alebo správca. Prítomnosť D v hebrejčine je ďalším znakom toho, že nebolo zamýšľané vlastné meno. Preto nie je známe meno nižšieho úradníka, ktorý pôsobil ako bezprostredný učiteľ hebrejských učňov. Hoci Ašpenaz bol priateľský a súcitný s Danielovou žiadosťou, napriek tomu váhal, či mladému zajacovi pomôcť. Preto Daniel zašiel za úradníkom, ktorý bol bezprostredným tútorom a predložil mu konkrétnu žiadosť. 12. až 16. verš. Skús, prosím, svojich služobníkov 10 dní a nech nám dávajú strovu a budeme jesť a vodu a budeme piť. A potom nech sa vidia pred tebou a posúdia naše tváre a tváre mládencov, ktorí jedia pokrm kráľov a podľa toho, ďakov uvidíš, tak učin so svojimi služobníkmi. A poslúchol ich v tej veci a skúsil ich 10 dní. A po skončení 10 dňov sa ukázalo, že ich tváre boli krásnejšie a že boli tučnejší na tele od všetkých mládencov, ktorí jedli pokrm kráľov. A bolo tak, že správca odnášal ich kráľovský pokrm aj víno, ktoré mali piť, a dával im strovu 10 dní. Zdá sa, že je to krátky čas na to, aby došlo k akejkoľvek výraznej zmene vzhľadu a fyzickej sily. Ale zvyky prísnej striedmosti už poskytli Danielovi a jeho spoločníkom v podstate zdravé konštitúcie, ktoré reagovali na výhody správnej stravy. Ich zotavenie z útrap dlhého pochodu z Judy bolo nepochybne výraznejšie ako u iných zajacov, ktorí si ešte nevytvorili zdržanlivé návyky. Teraz sa v prípade Daniela a jeho troch spoločníkov spojila božská sila s ľudským úsilím a výsledok bol skutočne pozoruhodný. Božie požehnanie sprevádzalo ušľachtilé rozhodnutie mladých nepoškvrniť sa kráľovskými pochúťkami. Vedeli, že zhovievavosť v povzbudzujúcich jedlách a nápojoch im zabráni v zabezpečení najvyššieho fyzického a duševného rozvoja. Melzar si bol istý, že zdržanlivá dieta spôsobí, že títo mladí ľudia budú bledí a chorľaví, zatiaľ čo luxusné jedlo z kráľovského stola ich spraví červenými a krásnymi a prinesie vyššiu fyzickú aktivitu. Bol prekvapený, keď výsledky boli úplne opačné. Boh poctil týchto mladých mužov pre ich neochvejný zámer robiť to, čo je správne. Božie uznanie im bolo drahšie ako priazeň najmocnejšieho pozemského mocnára, dokonca drahšie ako život sám. Pevné rozhodnutie sa nezrodilo ani pod tlakom bezprostredných okolností. Od detstva boli títo mladí muži trénovaní v prísnych návykoch zdržanlivosti. Vedeli o degeneratívnych účinkoch povzbudzujúcej stravy a už dávno sa rozhodli, že nebudú oslabovať svoje fyzické a duševné sily odávaním sa chuti do jedla.
Koniec obdobia zistil, že prekonali fyzický vzhľad, fyzickú aktivitu a duševnú silu. Daniel neodmietol strovu kráľa, aby bol jedinečný. Mnohí by si mohli myslieť, že za daných okolností existovala hodnoverná výhovorka na odklon od prísneho dodržiavania zásad a že v dôsledku toho bol Daniel úzky, bigotný a príliš osobitý. Daniel sa snažil žiť v mieri so všetkými a spolupracovať v maximálnej možnej miere so svojimi nadriadenými, pokiaľ si takáto spolupráca nevyžadovala obetovanie zásad. Keď išlo o vernosť Jehovovi, bol ochotný obetovať svetskú česť, bohatstvo, postavenie, áno, dokonca aj samotný život. Strova. Hebrejský zeroim, potravina získaná z rastlín, ako sú obilniny a zelenina. Podľa židovskej tradície boli do tohto pojmu zahrnuté aj bobule a datle. Keďže datle sú súčasťou základnej potravy Mezopotámie, zdá sa, že sem boli zahrnuté. 17. verš. Týmto štyrom mládencom dal Boh vedomosti a rozum, aby sa vyznali v každom liternom umení, a múdrosť, a krome toho Danielovi dal i to, aby rozumel každému videniu i snom. Vedomosti a rozum, aby rozumel každému videniu i snom. Poučenie, ktoré Daniel a jeho traja priatelia dostali, bolo pre nich aj skúškou viery. Múdrosť chaldejcov sa spájala s modlárstvom a pohanskými praktikami a miešali čarodejníctvo s vedou a učenie s poverami. Od týchto vecí sa študenti hebrejčiny držali bokom. Nevieme, ako sa vyhýbali konfliktom, ale napriek ničivým vplyvom sa pevne držali viery svojich otcov, ako jasne ukazujú neskoršie testy lojality. Štyria mladí muži sa naučili zručnosti a vedu chaldejcov bez toho, aby si osvojili pohanské prvky, ktoré sa s nimi miešali. Medzi dôvody, prečo si títo Hebrejci zachovali svoju vieru nepoškvrnenú, možno uviesť tieto. 1. Ich pevné rozhodnutie zostať verný Bohu. Mali viac ako len túžbu alebo nádej na dobro. Boli ochotní konať správne a vyhýbať sa zlu. Víťazstvo je možné len správnym uplatnením vôle. 2. Ich závislosť od Božej moci. Hoci si vážili ľudské schopnosti a uznávali nevyhnutnosť ľudského úsilia, vedeli, že tieto veci samé o sebe nezaručia úspech. Uvedomili si, že okrem toho musí existovať pokorná závislosť a plné spoliehanie sa na Božiu moc. 3. Ich odmietnutie otupiť svoju duchovnú a morálnu povahu oddanosťou chuti do jedla. Uvedomili si, že jediná odchýlka od princípu by oslabila ich zmysel pre správne a nesprávne, čo by následne pravdepodobne viedlo k ďalším nesprávnym činom a nakoniec k úplnému odpadnutiu od viery. 4. Ich dôsledný modlitebný život. Daniel a jeho mladí spoločníci si uvedomili, že modlitba je nevyhnutnosťou, najmä kvôli atmosfére zla, ktorá ich neustále obklopovala. Zatiaľ, čo Danielovi traja priatelia boli podobne ako on obdarení výnimočnými duševnými vlastnosťami a vyrovnali sa mu vo vernosti svojmu Bohu, on bol vybraný za osobitného Božieho posla. Niektorí moderní učenci, ktorí popierajú, že existuje skutočný dar proroctva, vyjadrili názor, že tento verš naznačuje, že Daniel mal zvláštny dar naučiť sa chaldejský spôsob výkladu snov a vízií a že v školských súťažiach na túto tému vynikal nad svojimi kolegami. Daniel nepatril k tomuto typu vykladačov snov. Jeho prorocký dar nebol výsledkom úspešného školenia v škole kráľovských veštcov, čarodejníkov a kúzelníkov. Bol povolaný Bohom, aby vykonal špeciálne dielo a stal sa príjemcom niektorých najdôležitejších proroctiev všetkých čias. 18. verš. A keď sa dokončili dni, o ktorých povedal kráľ, že ich potom majú doviesť, doviedol ich náčelník dvoranínov pred Nabuchodonozora. A keď sa dokončili dni. Niektorí vykladači si mysleli, že keď kráľ požiadal svojich mudrcov, aby mu vyložili jeho sen v jeho druhému roku, Daniel nebol pozvaný na stretnutie, pretože jeho školská dochádzka ešte nebola dokončená a že on a jeho priatelia boli odsúdení zdieľať osud mudrcov, pretože patrili k profesii, hoci ešte neboli jej plnohodnotnými členmi. Tento názor nemožno považovať za správny. Mladí učni sa mali 3 roky pripravovať, aby stáli pred kráľom a bolo uvedené na konci dní, že boli privedení pred kráľa na preskúmanie. Potom stáli pred kráľom. Toto vyhlásenie naznačuje, že trojročné obdobie školenia sa skončilo skôr, ako ich kráľ preskúmal a zistil, že Daniel a jeho traja priatelia sú lepší ako všetci ostatní kandidáti. Sotva sa to mohlo stať potom, čo jeden z nich, Daniel, už získal vysoké vyznamenania a bol povýšený na vládu provincie a dohľad nad všetkými mudrcami a potom, čo ostatní traja dostali vysoký úrad. Logická postupnosť, ako aj naratívny poriadok si vyžadujú, aby sa Danielov trojročný kurz skončil pred Nabuchodonozorovým snom v jeho druhému roku.
To všetko vedie k záveru, že nešlo o obdobie 36 mesiacov, že tieto 3 roky sa musia započítať vrátane. Predstavujú 1. Nabuchodonozorov nástupný rok, pozrive 2. V ktorom hebrejskí zajaci dorazili do Babylonu a vstúpili do výcviku. 2. Nabuchodonozorov prvý rok, čo bol kalendárny rok začínajúci na nasledujúci nový rok po jeho nástupe. A 3. Nabuchodonozorov druhý rok, v ktorom Daniel promoval a stál pred kráľom a rok, v ktorom vyložil sen. Aplikovaním bežne používanej starodávnej metódy inkluzívneho počítania, ktorá je v mnohých prípadoch potvrdená ako obvyklý spôsob počítania času, nie je potrebné tvrdiť, ako to urobili moderní komentátori, že kapitola 1 stojí chronologicky v rozpore s kapitolou 2, alebo sa uchýliť k fantazijným alebo vynúteným vysvetleniam, ktoré sa nachádzajú v mnohých komentároch. Napríklad Hieronym vyhlásil, že druhý rok kapitoly 2 sa vzťahuje na druhý rok po dobití Egypta, a židovský učenec Ibn Ezra si myslel, že to bol druhý rok po zničení Jeruzalema. Neskôr sa niektorí domnievali, že Nabuchodonozor vládol so svojím otcom 2 roky. 19. verš. A kráľ hovoril s nimi, a nenašiel sa z nich zo všetkých ani jeden taký, Jakov bol Daniel, Chananiáš, Mišael a Azariáš, a stávali pred kráľom. A kráľ hovoril s nimi. Keď na konci výcvikového obdobia hlavný eunuch predstavil svojich absolventov kráľovi, skúška, ktorú osobne vykonal Nabuchodonozor, dokázala, že 4 mladí Hebrejci sú lepší ako všetci ostatní. Vo fyzickej sile a kráse, v duševnej sile a literárnych schopnostiach obstáli bezkonkurenčne. Spôsob vyšetrenia nie je uvedený. Z neskoršieho opisu Danielových schopností od Balsazárovej matky, ktorá bola pravdepodobne dcérou Nabuchodonozora, sa dozvedáme, že Daniela poznala ako muža schopného vysvetľovať hádanky a riešiť problémy. Položené otázky si možno vyžadovali vysvetlenie hádaniek, ktoré boli vždy obľúbeným športom v dvornom živote orientálnych krajín. Súčasťou skúšky mohlo byť aj riešenie matematických a astronomických úloh, v ktorých boli Babylončania majstrami, ako prezrádzajú ich dokumenty, alebo preukázanie schopnosti čítať a písať náročné klinové písmo. Vynikajúca múdrosť Daniela a jeho mladých spoločníkov nebola výsledkom náhody, osudu, ba ani zázraku, ako sa toto slovo zvyčajne chápe. Mládenci sa usilovne a svedomito venovali štúdiu a Boh ich úsilie požehnal. Skutočný úspech v akomkoľvek podnikaní je zaručený, keď sa spojí božské a ľudské úsilie. Samotné ľudské úsilie nič nepomôže, rovnako božská moc nerobí ľudskú spoluprácu zbytočnou. A nenašiel sa z nich zo všetkých ani jeden taký? To sa môže vzťahovať na ostatných izraelských mladých ľudí, ktorí boli privedení do Babylonu spolu s Danielom a jeho priateľmi, ale nepochybne aj na mladých šľachtických zajacov z iných krajín, ktorí dostali rovnaký výcvik ako Hebrej. A stávali pred kráľom. To znamená, že vstúpili do kráľovských služieb. 20. verš. A v každej veci múdrosti a rozumnosti, na ktorú sa ich vypytoval kráľ, našiel ich 10-krát zbehlejších nad všetkých učencov a hvezdárov, ktorí boli v celom jeho kráľovstve. A v každej veci múdrosti a rozumnosti. Doslova múdrosť porozumenia. Spolu s väčšinou ostatných prekladov KJV nasleduje starodávne verzie, ktoré majú a medzi slovami múdrosť a porozumenie. Niektorí komentátori vysvetlili, že hebrejská konštrukcia je výsledkom túžby zo strany autora vyjadriť najvyššiu formu porozumenia alebo vedy, alebo sprostredkovať svojim čitateľom myšlienku, že múdrosť je určovaná alebo regulovaná porozumením, preto neexistovalo žiadne magické poznanie ani nadprirodzená veda. To by naznačovalo, že Daniel a jeho priatelia vynikli medzi mužmi svojej profesie vo veciach exaktnej vedy, ako je astronómia a matematika a vo veciach lingvistických štúdií. Ovládali klinové písmo, babylonský a aramejský jazyk a aramejské štvorcové písmo. Učencov a hvezdárov. Kúzelníci. Hebrejský umím, slovo vyskytujúce sa iba v Pentateuchu a v Danielovi. Je vypožičaný z egyptského cheribdem, v ktorom cheri znamená náčelník alebo vynikajúci muž a dém uviezť meno v mágii. Cheridém je teda náčelník mágie alebo hlavný mág. Podľa našich súčasných vedomostí sa toto slovo v Babylonii nepoužívalo a nikde sa nenachádza v klinopisných prameňoch. Daniel sa očividne zoznámil s týmto výrazom sčítania Pentateuchu a nemusel nevyhnutne poznať egyptské technické výrazy. Daniel dobre poznal knihy Mojžiša a bol horlivým študentom posvetných spisov svojho ľudu.
Použitie tohto hebrejského prepožičaného slova z egyptského jazyka je ilustráciou toho, ako jeho štýl a výber slov ovplyvnila slovná zásoba časti Biblie, ktorá bola vtedy dostupná. Astrológovia. Hebrejský ksašafim, prevzaté slovo z akadského ašipu, vyháňač diabla. Veštenie, mágia, exorcizmus a astrológia boli rozšírené medzi starovekými národmi, ale v niektorých krajinách, napríklad v Babilónii, ich praktizovali veci. Budúce udalosti sa veštili hľadaním znakov vo vnútornostiach obetovaných zvierat alebo pri letoch vtákov. Veštenie sa praktizovalo najmä prehliadkou pečene obetovaných zvierat, hepatoskopia a ich porovnaním s napísanými modelovými pečeňami z hliny. Tieto modely, podobne ako moderná príručka chiromantizmu, obsahovali podrobné vysvetlenia všetkých rozdielov medzi formami a smermi interpretácie. Pri vykopávkach mezopotámskych lokalít sa objavilo množstvo hlinených modelov pečene. Starovekí veštci mali mnoho metód. Niekedy hľadali radu tak, že naliali olej na vodu a interpretovali formu roztierajúceho sa oleja, lekanomancia, alebo trepali šípy v túlci a hľadali smer, ktorým padá prvý, belomancia. Veštec tiež vykladal sny, vypracovával zaklínacie formulky, ktorými sa údajne dali vyhnať zlí duchovia alebo choroby, a pýtal si rady od domnelých duchov mŕtvych, nekromancia. Každý orientálny potentát mal vo svojich službách veľa veštcov a mágov. Boli po ruke pri každej príležitosti a nasledovali svojho kráľa na vojenských ťaženiach, loveckých výpravách a štátnych návštevách. Ich rady sa hľadali pri rôznych rozhodnutiach, ako napríklad o trase, ktorou sa vydať, alebo o dátume útoku na nepriateľa. Život kráľa bol do značnej miery regulovaný a riadený týmito mužmi. Je chybou predpokladať, že babylonskí mudrci boli len veštci a mágovia. Hoci boli zruční v týchto umeniach, boli aj učencami v pravom slova zmysle. Tak ako v stredoveku alchýmiu praktizovali ľudia so skutočným vedeckým vzdelaním a astrológii sa často venovali inak vedecky pracujúci astronómovia, tak aj exorcisti a veštci staroveku sa zaoberali prísne vedeckými štúdiami. Ich astronomické znalosti dosiahli prekvapivo vysoký stupeň rozvoja, hoci vrchol babylonskej astronómie nastal až po perskom dobití. Astronómovia dokázali výpočtom predpovedať zatmenie mesiaca aj slnka. Ich matematické schopnosti boli vysoko rozvinuté. Používali vzorce, ktorých objav sa mylne, ale všeobecne pripisuje gréckym matematikom. Okrem tohoto boli dobrí architekti, stavitelia a priateľní lekári, ktorí empirickými prostriedkami našli liek na mnohé choroby. Daniel a jeho traja priatelia museli v týchto oblastiach vedomostí a zručností prevyšovať babylonských mágov, astrológov a učencov. 21. verš. A Daniel bol v tom postavení až do prvého roku panovania kráľa Círa. Do prvého roku panovania kráľa Círa. Niektorí komentátori zastávajú názor, že medzi týmto veršom a výrokom v kapitole 10 Daniel dostal videnie v 3. roku Kýra. Z textu však nevyhnutne nevyplýva, že Danielov život nepresiahol prvý rok Kýra. Daniel možno spomínal tento dátum kvôli nejakej špeciálnej udalosti, ktorá sa udiala v tom roku. Niektorí navrhli, aby táto udalosť bola nariadením prvého roku kráľa Kýra, ktorý znamenal koniec babylonského vyhnanstva. Tento dekrét priniesol splnenie dôležitého proroctva, ktoré Daniel starostlivo študoval, konkrétne proroctvo Jeremiáša, že vyhnanstvo bude trvať 70 rokov. Daniel žil počas celého vyhnanstva od prvého zajatia v roku 605 pred Kristom do doby, keď dekrét vydal Kýros, pravdepodobne až v lete roku 537 pred Kristom. Daniel možno chcel informovať svojich čitateľov, že hoci bol unesený v prvom zajatí, bol stále nažive v čase, keď sa vyhnanstvo skončilo asi o 70 rokov neskôr. Tiež sa zdá byť zaručený záver, že kapitola 1 a možno aj niektoré ďalšie kapitoly boli napísané až v prvému roku Kýra. Takýto dátum vysvetľuje používanie prepožičaných slov z perštiny. Krátko po páde Babylonu Daniel opäť zaujal oficiálnu pozíciu pod perskou vládou a vďaka kontaktu s perskými úradníkmi si nepochybne pridal do slovnej zásoby niektoré perské slová, ktoré použil v skladbe jeho knihy.